Poďme si vrátať nejaká exponenciálna rovnica. Ale najprv, čo to vôbec znamená exponenciálna rovnica? No, exponenciálna rovnica má tvar nejaký takýto. Máme napríklad 3x, respektíve 3 na x tu sa rovná 9. No, a v princípe nám stačí a treba nájsť spoločný základ. To znamená, ako sa dá deviatka rozpísať? Áno, deviatka sa dá rozpísať ako 3 na druhu. To znamená, že 3 na x tu sa rovná 3 na druhu. A keďže máme rovnaké základy, tak tie si môžeme zakryť, čiže x sa rovná 2. Ale predsa len toto je moc jednoduché na to, aby som to doučoval. To znamená, že si pozrieme rôzne druhy takýchto exponenciálnych rovníc a ako sa riešia. Prvým typom by som začal substitúciou. To znamená, že máme nejakú rovnicu 9 na x tu minus 20. No, a čo v takomto prípade urobíme? Áno, samozrejme. Vidíme, že tu máme 9 na x tu a 3 na x tu. Tieto dve hodnoty nás zaujímajú, keďže pri nich je neznáma v exponente. To znamená, 9 na x tu si môžeme zase rozpísať. To znamená, že máme 3 na druhu a to v zatvorke na x tu. Minus 25 krát 3 na x tu sa rovná 54. Keď máme takto zatvorke na druhu a za zatvorkou na x tu, tak podľa pravidiel exponentov, ktoré by mali tu na tak vyskočiť. No, a čo s týmto môžeme spraviť? Áno, 3 na druhu na x tu sa dá napísať ako 3 na x tu v zatvorke na druhu. Keďže, keby si to prenásobíme, tak to je viac menej 3 na 2x tak či tak. Minus 25 krát 3 na x tu sa rovná 54. Teraz 3 na x tu vidíme, že máme tu a aj tu. Takže skúsme si to nahradiť nejakým písmenkom. Napríklad u sa rovná 3 na x tu, hej. To znamená, že máme u, ale na druhu minus 25 krát u minus 54 sa rovná 0. Minus 54, lebo už z tejto strany som si prehodil na ľavú stranu 54. Vidíme, že teraz máme kvadratickú rovnicu. A ako vyrátame kvadratickú rovnicu? Samozrejme, môžeme si to rozdeliť na dve zátvorky, alebo si to môžeme takým trapackým spôsobom cez diskriminant a takto. Tí bystrejší z vás už pochopili, že ideme cez zatvorky a neviem, kde mám čopek od fixy. A teraz súčet musí byť minus 25, súčet minus 54. A keď dve čísla tomu vyhovujú, minus 27 a plus 2. Čiže u minus 27 a krát u plus 2 sa rovná 0. Teraz potrebujeme nájsť nulové body v oboch, to znamená, že tu je 27 a tu je minus 2. Teraz skúsme si dosadiť 27, hej. Čiže 27 je to účko a účko je 3 na x, to znamená, že máme 3 na x sa rovná 27. A teraz 27 sa dá rozpísať ako 9 krát 3. To sa dá rozpísať na 3 krát 3 krát 3, čo sa rovná 3 na tretiu. To znamená, že 3 na x sa rovná 3 na tretiu. Zasa základy si zakrieme, x sa rovná 3. A toto je výsledok. No ale čo s tou minus dvojkou? Keby máme 3 na x sa rovná minus 2, tak v tomto prípade rovnica nemá riešenie. Prečo je tomu tak? Lebo nech trojku vynásobíme na ľubovoľné číslo, tak vždycky to bude kladné číslo.
predstavme si napríklad 0, hej, 3 na 0 je 1. 3 na minus prvú je 1 tretina, na minus druhú je 1 devätina. A takto bude sa to približovať ku 0, ale nikdy to nebude menej ako 0. Menej ani rovné ako 0. To znamená, že toto riešenie neexistuje. Čiže jediné riešenie je x sa rovná 3. No, skúste si tento príklad sami. No, môžeme ísť naň. To znamená 16 na x2, to je zasa to isté 4 na druhú zátvorka na x2 minus 13 krát 4 na x2 sa rovná 48. Toto sa nám dá vymeniť, to znamená, že máme 4 na x2 na druhú minus 13 krát 4 na x2 sa rovná 48. Zasa máme 4 na x2, 4 na x2, čo sa nám dá, áno, u sa rovná 4 na x2. Čiže máme u na druhú minus 13 u sa rovná 48. 48 na druhú stranu, čiže u na druhú minus 13 u minus 48 sa rovná 0. U minus 16 u plus 3 sa rovná 0. Čiže 16 minus 3. Zase minus 3 je záporné, ako v predošlom príklade, toto neexistuje. 16, čiže 16 sa rovná 4 na x2, 16 sa rovná 4 na druhú, 4 na druhú sa rovná 4 na x2, 2 sa rovná x. A máme to. Oj, kurva. Poky. Nepadaj. Dobre. Kurva, nie je dobrý. No, teraz sa pozrieme na ďalší spôsob, takzvané vyňatie pred zátvorku. No, vidíme, že vo všetkých členoch na ľavej strane máme 2 na x. 2 na x plus 2 sa nám tiež dá rozpísať. To znamená, že 2 na x plus 2 je 2 na x plus 2 na druhú minus 2 na x. 2 na x krát 2 na druhú. No a vidíme, že oba členy na ľavej strane majú 2 na x. To znamená, vyjdeme si 2 na x pred zátvorku a čo nám ostáva? 4 minus 1 sa rovná 3. 2 na x sa rovná 2 na x krát 3 sa rovná 3. A teraz 3 môžeme šmyknúť, deleno 3, čiže 2 na x sa rovná 1. A aký je všeobecný poznatok? Áno. Hociaké číslo na 0 je 1. To znamená, že x, respektíve 1, sa dá rozpísať ako 2 na x sa rovná 2 na 0. Zasa zakrieme si základy, x sa rovná 0. Príklad 3 na x minus 4 plus 3 na x sa rovná 82. Čo s takýmto príkladom? Áno, vidíme, že 3 na x minus 4 použijeme princíp ako z minula. Akurát keď je tam minus 4, tak vieme, že to bude deleno. Čiže máme 3 na x deleno 3 na štvrtú plus 3 na x sa rovná 82. Chceme sa zbaviť menovateľa, to znamená, že celú rovnicu dáme krát 3 na štvrtú. Dobre. Viac menej budeme mať 3 na x plus 81 krát 3 na x sa rovná 82. Teraz zase môžeme urobiť to isté. Znamená, 3 na x si vynieme pred zátvorku, keďže oba členy naľavo majú faktor 3 na x. Čiže máme 3 na x 1
plus 81 sa rovná 82. A ešte taká súka, prečo tu dávame 1? No lebo tu z tohoto sme vybrali 3 na x. Čiže ako by sme to predelili 3 na x. A 3 na x del na 3 na x je 1. To znamená, že máme 3 na x 82 sa rovná 82 a sa deleno 82, čo sa rovná 3 na x sa rovná 1, 3 na x sa rovná 3 na 0, keďže čokoľvek na 0 je 1, x sa rovná 0. Samozrejme, tieto rovnice nemusia vždy vychádzať 0, toto je iba čistá zhoda náhod. No a teraz sa pozrieme ešte na ďalší spôsob. To je vyňatie pred dve zátvorky. Ale ako sa to robí? No, čo v takejto rovnici? No, vidíme, že máme 2 na neznámu a 3 na neznámu. Nič iné nám tu nevystupuje. To znamená, že si preusporiadame 2 na neznámu na jednu stranu a 3 na neznámu na druhú stranu. To znamená, tu budeme mať 5 krát 2 na x plus 3 plus 2 krát 2 na x plus 1 sa rovná zasa. Toto si prevedeme tu, čiže budeme mať 3 na x plus 3 plus 6 krát 3 na x plus 2. No, vidíme, že už to máme teraz na oboch stranách pekne rozložené. Ale ešte tu máme to plus 3, tak zbavme sa toho. 5 krát 2 na tretiu krát 2 na x plus 2 krát 2 krát 2 na x. 2 krát 2 preto, lebo tu je plus 1, čiže keby sme dali 2 na x tu krát 2. A toto je 3 na tretiu krát 3 na x plus 6 krát 3 na druhú krát 3 na x. Vidíme, že tu máme v oboch členoch 2 na x tu neznámu. Tu si dáme predzatvorku 2 na x zatvorka. A teraz 2 na tretiu je koľko? 8. Čiže 8 krát 5, 40. Plus 2 krát 2 je 4. Sa rovná 3 na tretiu je 27. Ale 3 na x tu predtým, takto. Zasa tu je spoločné 3 na x tu. Vyňame si to. 27 plus teraz 3 na druhú je koľko? 9. 6 krát 9, 54. No. Teraz toto si sčítame, čiže toto je 2 na x tu krát 44 sa rovná 3 na x tu krát 27 plus 54, 81. Áno. No, čo teraz? Áno, dáme si s neznámymi na jednu stranu a čísla na druhú stranu. To znamená, že budeme mať, dáme si to deleno 3 na x, čo bude 2 na x deleno 3 na x krát 44 sa rovná 81. A ešte si chcem osamostatniť tú 44, to znamená, že si dáme deleno 44. Čiže toto, keďže máme zlomok a máme v čítateli aj v menovateli tú istú neznámu, tak si môžeme tú neznámu prehodiť von. To znamená, že budeme mať 2/3 na x tu sa rovná 81 deleno 81 lomeno
44. No a teraz sa pozrieme, že či sa to dá rozložiť na nejakú mocninu trojky a dvojky. 81, áno, dá sa. Na 3 na štvrtú. No 44 sa nám nedá rozložiť, lebo 44 je 4 krát 11, čo sa rovná 2 na druhú krát 11. A 11 je prvé číslo, čiže by sme to nechali v takomto tvare. A toto je riešenie. No, toto by bolo do mňa všetko. Prajem pekný deň.